havárii na cestách, takže dávajte si pozor, pokiaľ práve cestujete. Ja by som sa na úvod predstavil. Moje meno je František Solár. Som zástupca spoločnosti Skyway Capital pre Slovensko a pre Českú republiku a budem vás dnes večer sprevádzať týmto webinárom. Prvnež pristúpime k práci, ja vám dám taký malý test, respektíve takú anketu. Prosím vás, vyplňte mi ju. Je tam veľmi jednoduchá otázka, koľkýkrát ste na webinári, prvýkrát, dva až trikrát, viac ako trikrát. Zatiaľ vidím, že sami známi. Dobre, aký ste mali dneska deň? Dneska bolo tie slnko, trošku aj zapršalo a vietor zafúkal, ale v celku. Dobre, zajtra má byť už 16 stupňov. A zelený štvrtok. Prvý z tých troch dní, ktoré sa oslavujú počas Veľkej noci. Je to zelený štvrtok, že ako vieme, Veľký piatok a Biela sobota. Viete, odkiaľ pochádza ten názov Zelený štvrtok? Údajne sú dve verzie, odkiaľ ten názov pochádza. Prvý hovor, ja sa to prečítal, lebo som si to vytiahol z internetu, že Zelený štvrtok je zrejme pomenovaný podľa zelene v Getsemanskej záhrade, kde sa Ježiš modlil a bol zaklutý vojakmi. Iné vysvetlenie hovorí, že názov pochádza z germánskeho bohoslužobného názvoslovia zo slova greinen, nariekať. Totiž to v starej cirkvi v tento deň sa konalo zmiernenie kajúcníkov. To znamená, tých ľudí, ktorí sa hnevali, tento deň sa zmierili. Nech je tá momentum pre nás, pokiaľ máme nejaké spory, proste zajtra je ten deň, aby sme si tie spory urovnali. No a biskup ich rozrešil tých ľudí, prijal do spoločenstva veriacich. Hriešnici sa podobali suchým ratolestiam, ktoré sa pokáním a rozrešením zazelenali na strome cirkvi. Tak, toľko to z nejakej takej histórie, pokiaľ dávate svoje odpovede na ten maličký prieskum, aby sme vedeli, koľký z nás sú tu už starší, ktorých poznáme, starí harcovníci a koľko je tu nových ľudí. No dnes tých nových ľudí je nejak poskromne, ako pozerám. Vyplňte mi to, prosím vás, odkliknite tie guličky, čím skorej, nech môžeme ísť pracovať. Dneska večer nás čaká ešte zo pár hovorov cez Skype, ja o tom budem hovoriť ešte v závere tohto webinára, čiže teším sa, máme nové informácie, ako naozaj odštartovať tento unikátny obchod, ako proste urobiť tie veci, aby sme samozrejme, aby sa nám splnilo všetko to, čo sme si predsavzali. Dobre, nebudem naťahovať čas, ja stopnem ten malý dotazníček a ideme na prezentáciu. Ešte raz dobrý večer, vítam vás na dnešnom webinári, osobitne vítam nových ľudí, ktorí sa k nám pripojili dnes prvýkrát. Pevne verím, že nie naposledy. O čom bude dneska reč? Dnes bude reč o novej dopravnej, o novej generácie dopravy spoločnosti Skyway. A v tomto momente samozrejme my všetci, ako sme tu, reprezentujeme spoločnosť Skyway Capital, ktorá je súčasťou toho veľkého holdingu spoločnosti Skyway. Keď už hovorím o tej doprave novej generácie, samozrejme je veľmi osožné povedať, kto za tým všetkým stojí. Predtým, ako prejdem k tomuto pánovi, by som sa vás pýtal, ako je so zvukom. Zdenko Čech hovorí, že je zvuk slabý. Tak skúsime pridať. Či ma vidíte, počujete,
Dajte mi nějaké odpovědi, ano, alebo krížiky, plusky. Zvuk je prosím slabý, OK, už jsem to zvýšil. Zdenko, dajte mi feedback naspäť, že či to je už lepšie. Jožko Pavčo, OK. Dobre. Čiže vrátím sa k tomuto pánovi. Jeho meno je Anatolij Eduardovič Unický. Je to pán, ktorý stojí za týmto celým našim projektom. Predstavte si, že pán Unický 38 rokov svojho života zasvetil výskumu, vývoju tohto dopravného systému novej generácie a naozaj sa mu podaril husársky kúsok, nakoľko budeme ešte o tom dnes hovoriť koncom tohto roka, celý tento systém, tento nový dopravný systém prejde cez medzinárodný certifikačný proces. Je to samozrejme veľmi učený človek, je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér, vývojár strunovej technológie doprave. Tú strunovú technológiu samozrejme komplet má pán Unický patentovanú. Je to riadil aj projekty v OSN, veľké projekty riadil v OSN, má viac ako 140 vynálezov, 18 monografií, viac ako 200 vedeckých prác, čiže naozaj veľa, veľa plodnej roboty je za pánom Unickým. Momentálne samozrejme zastáva post generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway. Nespočetné množstvo ocenení získal počas svojho života touto výskumnou a proste vedeckou prácou. Napríklad ten spomeniem niektoré dve zlaté medaily Všeruského výstavného centra, dva zlaté vozy, nominácii projekt roka v sektore dopravy a ďalšie, napríklad tri zlaté značky kvality, ruská značka, čestný titul Rytier vedy a umenia. Mimochodom, tento čestný titul získalo veľmi málo výskumných a vedeckých pracovníkov na celom svete. Tento titul sa udeluje samozrejme nielen v Rusku, ale na celom svete. O čom bude konkrétne dneska reč? Dneska sa dozviete informácie o všetkých systémoch, ktoré patria do tej veľkej rodiny Skyway Holding. Bude to dopravný systém ako mestská doprava, nákladná doprava, vysokorýchlostná doprava a nesmie samozrejme zabudnúť aj na unibajky, ktoré sa budú používať po veľmi blízkej budúcnosti ako rekreačno-turistické, také výletné opriatkové jazdy. Vrátim sa k tej mestskej doprave. Na mestskú dopravu, ako máte možnosť vidieť na tých obrázkoch, sa budú používať unibusy, ktoré sa samozrejme budú pohybovať v meste, po mestách, budú spájať aj tie periférne oblasti okolo miest, napríklad predmestia, letisko s mestom. Tá rýchlosť pri tejto mestskej doprave je okolo 150 km za hodinu. Samozrejme, tie osobitné požiadavky, náležitosti budú môcť byť zohľadnené. Kapacita tejto dopravy je do 100 ľudí v jednom tom unibuse a vzdialenosť dojazdu týchto unibusov je 200 km. Ja som minule premietal jedno video na minulom webinári, kde bola tá bezpečnostná stránka, ako je zabezpečená bezpečnosť cestujúcich. A mali ste to možnosť vidieť, čiže pasívne, aktívne bezpečnostné prvky, infračervené kamery, aktívny plot na základe strunovej technológie, ten plot zadrží teleso hmotnosti 100 tón. Takže naozaj týmto systémom sa nebude môcť dostať žiadne väčšie teleso a dokonca tento plot bude nastavený tak, že odvrhne to teleso tak, keď sa vystrelí šíp z luku. Samozrejme, čo tým dosiahneme v tej mestskej doprave? No veľmi významná vec je, že nebudú zápchy, nebudú nehody. Tá ekologická stránka, nakoľko všetky tieto systémy dopravy budú poháňané jednak
solárnou energiou, jednak elektrickou energiou, kterou si budou vyrábat tyto systémy sami, když nebudou ťahat nějaké káble. No a samozřejmě se bude používat 0,6 až 0,8 litra ekologického paliva na 100 km jazdy. Čiže naozaj se tu počítalo s ekologickým prínosom z hlediska bezpečnosti, rýchlosti a samozřejmě bral se ohľad na to, aby ľudia zbytočně nemuseli prestupovat. Ta nákladná doprava Unicary, to je doprava, která bude prepravovat jednak sypké materiály, tekuté materiály, dokonce plynné, kusový tovar, například aj kontajnery. Nákladná doprava sa bude využívať aj v lodnej doprave. Na vykladanie lodí, na nakladanie nákladov na lode. A to takým spôsobom, že nakoľko každý systém tejto dopravy je vynesený do druhého levelu, do druhej etapy, čiže nad zemou, v takej výške 5 až 15 metrov, tak s tými vybudovanými stožiarmi, by som povedal tými stĺpmi, bude sa môcť ísť 5 až 10 km do mora, čiže loď zakotví na kotviacej hĺbke, tam, kde ešte môže priplávať tá nákladná loď k tomuto systému a tam na mori sa priamo vyloží alebo sa naloží novým nákladom. Tie následky vyriešenia tohto systému pre lodnú dopravu budú v pozitívnom slova zmysle samozrejme veľmi veľké, nakoľko nebude treba budovať prístavy. Nezničí sa flóra, fauna okolo tých prístavov. Takže naozaj ten prínos bude veľký. Samozrejme, tá rýchlosť tejto nákladnej dopravy bude v priemere okolo 120 kilometrov za hodinu. Čo keď porovnám s priemernou rýchlosťou nákladnej dopravy na železnici v dnešných časoch v Európe, takisto samozrejme u nás, tá priemerná rýchlosť sa pohybuje zhruba okolo 35 kilometrov za hodinu. Čiže skoro štvornásobné zvýšenie rýchlosti. Vzdialenosť, na ktorú budú môcť byť použité tieto systémy nákladnej dopravy, je to 10 000 km, ten dojazd. Takže veľmi efektívne sa budú môcť využívať vo vnútroštátnej preprave, no aj samozrejme aj medzištátnej, a dokonca aj medzi kontinentami. Bude to systém bezpečný, nezávislý, tá premávka nezávislá od klimatických podmienok a veľmi veľká variabilita aj univerzálnosť. Predstavte si, koľko by sme ušetrili nákladov na údržbu diaľnic, ciest, ktoré sú budované teraz väčšinou z asfaltu. Keby sme týmto systémom nákladnej dopravy vedeli znížiť a eliminovať počet kamionov na cestách. Momentálne je ten trend, že nakoľko tá železničná doprava naozaj má veľmi nízku priemernú rýchlosť, tá nákladná, myslím, tak sa tí dopravcovia orientujú na prepravu tovarov, materiálu s kamionmi. To vidíme, keď ideme na dlhšiu cestu, proste tých kamionov je spústa na tých cestách a spomalujú tú dopravu a ničia samozrejme cesty. Čo potom vyžaduje peniaze na údržbu tých ciest. Vysokorýchlostná doprava, to je ten tretí druh tejto dopravy novej generácie, bude spájať mestá, bude spájať regióny, krajiny, kontinenty. Bude dosahovať rýchlosť okolo 500 km za hodinu. V plnom komforte si tam budú môcť cestujúci naozaj sedieť a dopraviť sa do toho požadovaného cieľa. Budú tam možnosť pripojiť sa na internet, proste pozerať televíziu, počúvať hudbu cez rádiové kanále. No a kapacita takého jednej kabínky, by som povedal, bude do 500 osôb.
Vzdialenosť dojazdu tiež 10 000 km, čiže ideálne tento systém využívať či už v európskom meradle, alebo proste aj medzikontinentálne, medzi Európou a Áziou. Veľmi dôležitý fakt, že tá doprava je nezávislá od klimatických podmienok. V týchto systémoch nebudú rušnovodiči, nebudú šoféry mestskej dopravy, všetko je riadené so satelitmi cez celý komplex zabezpečovacieho systému, napríklad aj s takými osvedčenými formami zabezpečenia, že skenovanie tvári a proste nedovoliť vstup osoba na stanice, ktoré sú v nejakom zozname Interpolu alebo neviem, policajných archívov, kde sú hľadané osoby. Takže aj takýmto spôsobom tá doprava bude zabezpečená a ochránení budú cestujúci. Aké sú výhody tejto novej generácie v doprave? No tých výhod je veľmi, veľmi mnoho. Pardon. Ja by som spomenul len niektoré, kde naozaj budeme cítiť na vlastnej koži, sú to sociálne aspekty. Samozrejme, že keď sa začne tento systém budovať v jednotlivých regiónoch, a to sa bude diať hneď po certifikačnom procese a v roku 2017 sa má vybudovať prvých 10 000 kilometrov. Vieme, že sú podpísané predobjednávky s Austráliou, proste v Rusku sú veľké projekty, ktoré sú už nachystané na odštartovanie, na implementáciu Európskej únii, Európe ako takej, v Indii. Takže ako náhle sa ukončí certifikačný proces, v koncom októbra v tomto roku začne sa výstavbu. No to je proste príležitosť na vznik nových pracovných miest. Čiže zvýši sa zamestnanosť tých regiónov, kde sa tieto systémy začnú budúci rok budovať. No a samozrejme tie sociálne príležitosti štátu, ktoré budú tým, že vzniká dopyt po pracovnej sile. A to nebude len ako v sektore dopravy. To aj v tých pridružených odvetviach, nakoľko budovy sa budú stavať, konštrukcie sa budú vyrábať, železobetónové časti tohto projektu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže naozaj aj iné odvetvia, ako ten stavebný priemysel, sa budú na tomto budovaní týchto systémov podieľať. A samozrejme, čo bude mať vplyv na to, aby tie firmy, ktoré budú spolupracovať, aby prosperovali, a keď budú prosperovať, tak samozrejme to sú aj zvýšené príjmy do štátneho rozpočtu formou daní a tak ďalej. No a v neposlednom rade, samozrejme, keď už sa tie prvé systémy vybudujú a keď sa už budeme môcť previesť týmito systémami, tak to bude zlepšenie kvality života obyvateľstva. Samozrejme, viacej sa bude rozvíjať tá ekonomika krajiny. A samozrejme, aj keď sa dobudujú tieto systémy, tak bude stále požiadavka na vysoko kvalifikované pracovné miesta. Ekologické výhody. Predstavte si, že tieto systémy novej generácie v doprave odolajú po vybudovaní zemetraseniu o sile 10 stupňov Richterovej stupnice. Odolajú vetru o sile 250 km za hodinu. To je hurikán. O sile hurikán. Odolajú záplavám alebo tsunami do výšky 10 metrov. V podstate celý ten pilierový systém, ktorý je vynesený nad zemou, môže byť zaplavený vodou. Tieto systémy aj tak sa budú dať prevádzkovať. A v nemalej miere to prispieje k tomu, že proste zvieratá budú môcť voľne migrovať, nebudú zátarasy. Nebude problém s podzemnými vodami, s nadzemnými vodami, lebo veľakrát, keď sa budujú veľké projekty, tak je problém takisto s podzemnými vodami, že sa preruší prúdenie tých podzemných vôd a tak ďalej. Nebudú sa robiť veľké násypy, výkopy. A v neposlednom rade, samozrejme, tie ekologické výhody, ako som už hovoril, o tej ekologičnosti
že prínos do ekológie. Viete, renomovaní vedci, ktorí sa zaoberajú touto problematikou v ekológie, znečisťovania životného prostredia a tak ďalej, všetci svorne tvrdia, že stačilo nám 100 rokov, aby sme túto planetu zničili a ešte nejakých 20 rokov, ak budeme pokračovať v tomto tempe, tak nás čakajú veľmi ťažké opatrenia, aby sme samozrejme zamedzili tomu ďalšiemu devastovaniu prírody, znečisťovaniu životného prostredia. A tento projekt práve prichádza v daný čas, v reálny čas, keď naozaj je potrebné zmeniť zmýšľanie aj architektov, aj tých ľudí, ktorí sa globálne zaoberajú dopravnou problematikou, že treba naozaj pre tento svet nejaký nový systém. Samozrejme, aj ten dopad, že tento systém ekologický aj z toho dôvodu, ako som už hovoril, že nie sú tam výfukové plyny, že nebudú cesty prášiť, nebude treba tie cesty soliť v zime, keď sa šmíka a tak ďalej a tak ďalej. Čiže naozaj tých ekologických prínosov je hodne. No a nehovorím už o prínose, o takom, o tej humánnej časti. Viete, koľko nehôd je každý deň na našich cestách, alebo na hoci kde inde po cestách, koľko ľudí zomiera. Štatistici vypočítali, že týmto spôsobom, ako týmto systémom spoločnosti Skyway sa ušetrí 1,3 milióna ľudských životov za jeden rok na Zemi. Samozrejme nie tým, že sa vybuduje budúci rok nejaký 10 000 km trasy, ale už keď tento systém bude rozšírený naozaj po celom svete, tak tie prínosy aj z tohto hľadiska budú veľmi, veľmi budú neprehliadnutelné a ten výnos bude veľmi, veľmi vysoký. Keď sa rozprávame o tej bezpečnosti, tak tento systém dopravy spoločnosti Skyway je 10 000-krát bezpečnejší ako súčasné dopravné systémy. Myslím ako automobilové, diaľnice, cesty prvej triedy a tak ďalej. 113-krát bezpečnejší ako železničná doprava. A 3 000-krát bezpečnejší v porovnaní s leteckou dopravou. To sú naozaj čísla, ktoré hovoria sami za seba a nepotrebujú nejaký dlhý komentár. Ja som načrtol tú perspektívu, že pokiaľ tento systém bude záujem, čo ja 100% verím, že o ne bude veľký záujem, že po tom certifikačnom procese, keď prídu tie veľké kooperujúce spoločnosti, ale teraz čakajú na tú certifikáciu, a to bude proste taká štartovacia čiara pre ďalšie odvetvia. To budú musieť byť nielen ako nová infraštruktúra v tej doprave, to dopravného systému. Bude musieť byť iné zmýšľanie v architektúre, proste v tom stavebnom inžinierstve. Budú sa budovať nové budovy, nové vysoké budovy, medzi ktorými bude tento dopravný systém natiahnutý a bude možnosť sa previesť z jednej budovy do druhej budovy, samozrejme nad zemou v určitej výške. Čiže to sú zase nová infraštruktúra systémov prepojenia. Nie klasické mosty, tunely a tak ďalej. No a samozrejme, tento systém bude vyžadovať aj určité množstvo nových výrobkov, nových súčiastok. Čiže aj tá infraštruktúra, ktorá sa zaoberá výrobou špeciálnych súčiastok, bude samozrejme zainteresovaná, lebo táto šiesta technologická úroveň je naozaj nová ekonomická evolúcia sveta. Zoberte si to v globále, keby sa to naozaj podaril tento výnimočný projekt presadiť vo väčšine štátov, aký prínos by to malo jednak pre obyvateľstvo a jednak aj pre ten samotný štát. Momentálne v súčasnej fáze, ako väčšina z nás vie, trošku vysklo v hrdle, sa stavia v Bielorusku
pri mestečku Marina Gorka, je to nedaleko mesta Minsk, ekotechnopark. Ekotechnopark bude ako výkladná skriňa spoločnosti Skyway, kde sa bude prevádzať v októbri v tomto roku certifikácia všetkých dopravných systémov. To znamená mestskej dopravy, nákladnej dopravy, vysokorýchlostnej dopravy, aj certifikácia unibajkov. Prečo sa to robí? No, z jedného prostého dôvodu, nakoľko v tomto systéme, v tejto novom dopravnom systéme nejde o vylepšenie nejakého súčasného systému. Je to úplne nový systém doprave a keď nejaký nový systém, keď nový výrobok chcete predať a chcete ho dostať do treba z obchodnej siete, tak musí mať certifikát. Na CE certifikát. To znamená, že je po ekologickej stránke, po bezpečnostnej stránke, po tej technickej stránke, ktorú deklaruje výrobca alebo prevádzkovateľ, ten systém v poriadku. A práve toto čaká spoločnosť Skyway v októbri, kde prebehne tá posledná fáza certifikácie už priamo na mieste v tomto ekotechnoparku. Mimochodom, tento ekotechnopark má rozlohu 35 hektárov, čiže nie je to nejaké maličké územie, kde momentálne sa dobudováva tá prvá stanička, ktorú vidíte vpravo na obrázku. A ten 15-kilometrový úsek z tých pilierov na tú vysokorýchlostnú dopravu už je dokončený. Takže veľmi sa teším a určite sa môžete tešiť aj vy so mnou, že v septembri, v októbri sa tam pôjdeme opäť podívať a pozrieme, ako ten certifikačný proces vyzerá. Nakoľko budúci mesiac v apríli 23. 24. apríla tam budeme môcť byť prvý krát. O tom ale na záver ešte bude krátko reč. Trošku spomeniem tie technologické úrovne, ako sme sa vlastne dostali k tej šiestej etape tej modernej dopravy. Čiže všetko to začalo, niekedy tá doprava bola potrebná, samozrejme aj ďaleko, ďaleko staroveku, v dávnoveku. Ale tak cieľenie na dopravu výrobku, na dopravu surovín, všetko to začalo textilnými fabrikami v Anglicku okolo roku 1770. Potom neskôr sa tá doprava rozširovala tým, že sa vynašiel prvý párny stroj, že parníky. Čiže tým pádom sa zvýšila vzdialenosť pre tú dopravu. Mohlo sa ísť cez more, že prepravovať výrobky. Potom samozrejme zasiahla metalurgia, keď sa začalo spracovávať železo, oceľ, čiže rozvoj železničnej dopravy. A predstavte si, od tých rokov 1910, keď sa naozaj tá doprava v železnici rozvíjala, ostalo to doteraz. Žiadna zmena v systéme. Samozrejme, neplníme parné lokomotívy s vodou, ale proste tá železnica, tak ako bola vtedy naprojektovaná, viac menej, menia sa vozne, modernizujú a tak ďalej, ale ten spôsob dopravy na železnici od toho začiatku sa nezmenil až do teraz. Samozrejme, potom prišla elektrická energia, petrochémia. Petrochémia veľmi ovplyvnila život na našej planéte. Ja hovorím, že v tom negatívnom slova zmysle, nakoľko stačilo naozaj ľudstvu 100 rokov, aby takto, ako momentálne vyzerá tá naša planéta, tú zem znečistilo, aby bolo na veľa miestach to životné prostredie naozaj v katastrofálnom stave. Ja si neviem ani predstaviť, keby sme takto pokračovali ešte ďalších 100 rokov, čo by tu na Zemi bolo. No a potom prišla éra virtuálnej reality, využívame ju aj dnes, cez tento webinár na prezentáciu, internet, informačné technológie. No a vývoj nezastavíte. Vývoj ide ďalej a momentálne je tu miesto pre
šiestu technologickú etapu modernej dopravy, a to spôsobu alebo systému spoločnosti Skyway. Tu máte možnosť vidieť, kde sa ten ekotechnopark buduje. Vidíte tu vpravo ten dobudovaný pilierný systém pre tú vysokorýchlostnú dopravu. Tam tá stanica, už to prvé poschodie je komplet dokončené, teraz sa robí druhé poschodie. A tu máte takú maličkú mapku vľavo toho mestečka Marina Gorka, ako okolo toho mestečka sa vynie tento ekotechnopark. Ja by som teraz na chvíľku prerušil prezentáciu, premietnem vám krátke video, ako tie práce prebiehali. Je to video do februára, pevne verím, že už budeme mať video aj z marca, ako tam tie práce pokročili. No a ako som už spomínal, budeme to vidieť na vlastné oči koncom apríla v tomto roku. Ideme navštíviť ekotechnopark, stretneme tam pána Junického, popozeráme, odfotíme sa, urobíme videa. Nech sa páči pozrieť si video o prebiehajúcich prácach na ekotechnoparku v Bielorusku.
No, mali ste možnosť vidieť video. Samozrejme, tie práce už pokročili. Toto video je asi spred jedného mesiaca. Už potom na budúci týždeň samozrejme premietnem to aktuálne, ktoré dostaneme, nakoľko stále nám posielajú nové a nové videa, ako tie práce na tom ekotechnoparku pokročili. Mali ste si možno všimnúť, že nerobí tam 100, 200, 300 ľudí. To je taká prvá demonstrácia jednoduchosti tejto stavby, že netreba tam naozaj veľa ľudí, aby takúto stanicu vybudovali, aby osadili tie nosné piliere. A za druhé, ja som premietal video, keď tam bol sneh 50-60 cm a boli mrazy minus 25 stupňov a práce sa neprerušili. Pracovalo sa tam aj v zime a samozrejme tie práce pokračujú až dodnes. To je taká druhá demonstrácia, že takáto stavba sa dá robiť naozaj aj pri nepriaznivých poveternostných podmienkach. Poďme ďalej. Tú istotu, samozrejme, toho, že sa tento projekt podarí uviesť do praxe a že bude fungovať hlavne, lebo o to ide aj v tom certifikačnom procese, aj keď tá certifikácia už priebežne prebieha, lebo ten certifikačný proces nepozostáva len z tej koncovej certifikácie toho systému, ale tá certifikácia sa musí previesť celej spoločnosti, celej firme. Pred asi dvoma týždňami dokončili ISO 9001, momentálne sa pracuje, alebo sa dokončuje ISO 14001, to znamená ohľadne certifikát ohľadne životného prostredia, predtým tá 9001 to bola kvalita. Skontrolujú sa dokumenty, ocertifikujú sa dokumenty. No samozrejme tá výsledná certifikácia bude o tom, či je zhoda, reálna zhoda tých deklarovaných technických parametrov, deklarovaných rýchlostí, deklarovaných bezpečnosti a deklarovaných environmentálnych aspektov a tak ďalej. Čiže to už bude taká čerešnička na torte, ktorá bude konkrétne prebiehať v tom ekotechnoparku a budú tú certifikáciu samozrejme prevádzať medzinárodné certifikačné komisie. Čiže tuto je možnosť vidieť naozaj ten renomovaný 120-členný tím okolo pána Junického. To sú ľudia veľmi vzdelaní, to sú inžinieri, architekti, dizajnéri, no samozrejme aj ten iný personál, ktorý každý deň venuje proste tejto práci veľmi veľa času. Máte možnosť vidieť, že nie sú to len 3 a 4 ľudia, ktorí by sa zaoberali takýmito systémami, ale je to naozaj množstvo ľudí a to ďaleko ešte nie sú všetci. Jedným objavom, objavom tohto kolektívu je aj zostrojenie tohto motokolesa. Je to také veľmi zvláštne motokoleso, ktoré ušetrí do budúcna veľa zdrojov a ušetrí veľa pohodných mod. Na nejakých 10 rokov sa robili prepočty, pokiaľ sa masovo začne využívať, tak ušetrí toto motokoleso, ktoré je schopné vyvíjať elektrický prúd, ktorý potom poháňa samozrejme ten objekt alebo to teleso, kde je namontované, ušetrí miliardy tón pohodných látok a v hodnote niekoľko triliónov dolárov. Praktické využitie už je aj teraz v tomto ekotechnoparku, nakoľko vďaka tomuto vynálezu mohli skrátiť tú trasu pre tú vysokorýchlostnú prepravu z 30 km, čo bola plánovaná trasa, na 15 km, na polovičnú vzdialenosť. A samozrejme tým pádom znížili aj náklady približne 50 miliónov dolárov, totiž o tých 15 km bude stačiť, aby tá vysokorýchlostná doprava vyvinula rýchlosť do 500 km za hodinu. Čiže to je taký praktický, to bude praktický prvotný prínos tohto vynálezu. Ja som mu začal hovoriť o tej novej generácii inžinierov, o novej generácii architektov v stavebníctve. Samozrejme, že ich budú čakať nové výzvy.
nakoľko tieto ekomestečká sa začnú stávať už onedlho v Rusku na ďalekom východe, nakoľko teraz už prebieha projekt osídlenia ďalekého východu, ktorý naozaj veľmi podporuje aj ruská vláda na čele s prezidentom Putinom. To znamená, že sa tam budú budovať najprv trasy, ľudia, ktorí sa prihliasia na tieto práce, že sa odsťahujú na ten ďaleký východ, dostanú 1 hektár zeme na člena rodiny a môžu tam začať naozaj nový život, kde budú mať prácu, budú mať za to samozrejme zaplatené, vybudujú si vlastné domy, budú si pestovať ekologické potraviny, zeleninu, ovocie a tak ďalej. Ale aj napríklad v existujúcich mestách, ja si takýto systém viem veľmi živo predstaviť v Bratislave, a dokonca sme už aj podnikli prvé kroky, aby o tom tá odborná sféra v Bratislave vedela, tá vedecká alebo výskumná sféra. Mali sme prvé jednanie tento týždeň, ale nebudem predbiehať veci. Vyzerá to veľmi dobre, že sa podarí proste sklbiť nejaký vedecký tím a začnú pracovať na jednej štúdii, ktorá by sa mala ako cieľom tej štúdie implementovať samozrejme tento nový systém doprave spoločnosti Skyway aj tu na Slovensku. Nehovorím, že už budúci rok, ale proste už taká prvá lastovička priletela a volá aj tie ostatné lastovičky, aby sa pripojili. Ja pevne verím, že to bude mať veľmi zdárny priebeh. No, samozrejme, okrem toho, že sa hovorí o nejakých plánoch, sú hotové už momentálne, sú hotové, desiatky projektov sú hotové. Len sa čaká na začiatok implementácie. Čaká sa na práve ten certifikačný proces, keď tieto systémy dostanú razítko, že áno, môžu ísť do predaja, môžu ísť samozrejme na trh a môžu byť budované. To je konkrétny projekt, ktorý sa bude stavať v Petrohrade. Mala by to byť trasa z letiska Pulkovo k metru, zastávka metra Kupčino. To je reálny projekt, ktorý je hotový. A samozrejme, ten hospodársky úspech takýchto projektov za každým závisí na podmienkach, ktoré sú v tom realizačnom týme. Čiže akou efektívnosťou sa robili všetky fáze od toho projektovania, výstavby, prevádzky, nakoľko ten prínos týchto projektov bude ohromný z hľadiska prevádzkových nákladov. Budú 3 až 4-násobne nižšie ako prevádzkové náklady klasickej terajšej dopravy, ktorú momentálne využívame. Takým ďalším projektom je už samozrejme podpísaný projekt líniového mesta v Abu Dhabi. Líniové mestečka proste sa budú budovať pozdĺž týchto trás a budú mať rozlohu tak 1 km krát 1 km a budú samozrejme, bude tam veľa, veľa zelenie, budú sa môcť stavať na zavodnených miestach, budú sa môcť stavať na púšti, proste v takých neprístupných regiónoch, kde je premočená pôda, v ťažkom teréne, rovnako aj na mori. Samozrejme so špeciálnym ukotvením. Na výhody týchto dopravných infraštruktúr alebo týchto komplexov spoločnosti Skyway bude, že sú tam veľmi nízke náklady na výstavbu, nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu, plná automatizácia a ďalšie výhody. Tak to bude vyzerať, to líniové mestečko Skyway v Abu Dhabi. Vľavo máte vidieť ten priestor, ktorý je pripravený na vybudovanie tohto mestečka a vpravo už vidíte takú projekciu, že takto v budúcnosti bude to líniové mestečko vyzerať. Tu máme možnosť vidieť pána Roda Hooka pri podpisovaní predobjednávky a memoranda s pánom Junickým. Pán Hook je bývalý minister dopravy Austrálie a momentálne má najväčšiu stavebnú firmu v Austrálii,
a pričinil sa proste o spôsob vnímania toho života v časti Austrálie, v Adelaide, kde naozaj vybudoval veľmi veľa ciest, riečný prístav, expressway, rýchlostné pozemné viadukty, rozšíril a rekonštruoval električkové trate, mosty prechodcov a tak ďalej. A momentálne bude spolupracovať so spoločnosťou Skyway a momentálne je predobjednávka podpísaná na hodnotu okolo 80 miliard eur. Tá prvá výstavba v Austrálii by mala byť z letiska na ten južný vers, to sú tie krásne pláže v Austrálii a bude to samozrejme robiť spoločnosť pána Roda Huka. V Ruskej federácii veľa expertov, veľa ekonómov, politológov, proste štátnych úradníkov a rôznych kandidátov ekonomických vied propagujú tento projekt, odporúčajú, nebudem o nich dlho hovoriť, to sú väčšinou známi ľudia v Rusku. Tu máte možnosť vidieť predobjednávky na tento dopravný systém. Toto je údaj z vonajšieho roku. Už tých miliard tam trošku pribudlo, nie je tam 180, ale už okolo 280 miliard eur. A máte možnosť vidieť Európsku úniu, tá hlavná trasa bude vybudovaná Barcelona, Londýn, Berlín, Moskva a ďalej proste až do Tokia, Austráliu som spomínal. V Rusku sú desiatky projektov nachystané, Bolívia, Vietnam, Spojené arabské emiráty, India, Škótsko, Anglicko. Takže naozaj tých kooperačných zmluv, memorandiev je podpísaných spústa a naozaj tí veľkí podnikatelia, ktorí sa budú podieľať na výstavbe, čakajú na to, a kedy a ako sa skončí ten proces certifikácie. Ako sa môžeme my zapojiť do tohto projektu? Ako môžeme podporiť spoločnosť Skyway v tom úsilí, aby naozaj tieto projekty, o ktorých som rozprával, a tie etapy, ktoré sú pred nami, aby sa úspešne dovršili? V prvom rade je potrebné povedať, že spoločnosť vydala v roku 2013 prvé podiely spoločnosti Skyway, a to takým spôsobom, že pán Junický to vzal takým spôsobom ako systémom crowd investment, čiže ako všeludové investície, všeludová možnosť investícií, to znamená, že 30% akcií spoločnosti Skyway dal k dispozícii, aby sme my, bežní ľudia, sa mohli týchto nákupov, týchto akcií, týchto podielov zúčastniť a tým pádom zabezpečiť pre seba samozrejme určité množstva akcií, nakoľko spoločnosť koncom budúceho roka ide na burzu a nominálna hodnota jednej akcie je 1 dolár. Je to deklarované certifikátmi a samozrejme momentálne máme tú možnosť si kúpiť jednu akciu za centovú hodnotu. To znamená, tá priemerná cena momentálne jedného podielu jednej akcie je zhruba 0,004 centa. S hodnotou 1, s nominálnou hodnotou 1 dolár. Tu máte možnosť vidieť niektoré ponuky akcií, napríklad za 25 dolárov na 10 mesiacov, to znamená, že 10 krát zaplatíte 25 dolárov, dostanete v súčte 32 500 akcií spoločnosti Skyway. A nehovorím o tom, že toto máte možnosť vidieť červeným po rusky napísané, že a dodatočný bonus. Toto si potom vysvetlíme na iných fórach, ako ešte tento počet samozrejme získaných akcií zvýšiť. Môžete tu vidieť rôzne druhy, napríklad za 100 dolárov na 10 mesiacov, to znamená, že spolu celkom zaplatíte 1000 dolárov a budete majiteľmi 220 tisíc akcií. A hovoril som pred chvíľou v nominálnej hodnote 1 dolár.
$200 za 9 mesiacov, čiže spolu zaplatíte 1800 dolárov a môžete získať 540 tisíc akcií spoločnosti Skyway. Sú to samozrejme aj možnosti pre solventnejších akcionárov, medzi nami sú aj takí ľudia, napríklad keď trikrát po sebe zaplatíte $1000, tak spolu máte možnosť získať 1,4 milióna akcií. Predstavte si, že naozaj tá hodnota, keď sa pôjde na burzu, zachová. 1,4 milióna dolárov. Napríklad akcie v diskonte, čiže zo zľavou 1:500, to znamená, že keď si vydelíte 2 milióny 500 tisíc akcií s hodnotou, ktorú zaplatíte, napríklad v tomto prípade s 5 tisícmi, tak vám vyjde tá zľava 500. To znamená, že nakupujete zľave 1:500. V tomto prípade za 5 tisíc dolárov máte možnosť získať 2,5 milióna akcií. Za 10 tisíc dolárov 5,5 milióna, za 50 tisíc dolárov 30 miliónov akcií. Teraz máme práve možnosť si zabezpečiť tieto akcie pre nás, aby sme boli do budúcna zabezpečení. Nielen my, naše deti, ešte aj naši vnúci. Nakoľko už budúci rok, koncom roka sa budú vyplácať prvé dividendy. Nominálna hodnota dividend je zhruba prepočítaná na 0,04 centa za jednu akciu. To znamená, že keď do budúcna budete vlastniť 1 milión akcií, ročná dividenda je 40 tisíc dolárov. To nie je zlé. Lepšie ako hrdzavým drôtom do oka, že? To mi dáte za pravdu. Tu sa nežiada proste investovať veľké obnosy. Každý podľa svojich možností a schopností. Samozrejme, že do budúcna nikto vám nezaručí, ako tento svet bude vyzerať za 2 roky, za 3 roky. Ten maličký risk tam stále je. V každom projekte. Nepoznám 100% projekt, ktorý 100% dopadne tak, ako sa predpokladá. Ale keď porovnáte ten maličký risk, ktorý tu je, s tou možnosťou, čo môžete získať, tak ten risk je naozaj zanedbateľný. No a v každom prípade záleží to len a len od vás. Tú možnosť máte. Preto ja hovorím, že takáto možnosť sa naskytne človeku raz za 100 rokov. Koľkokrát máte ešte možnosť takýto projekt stretnúť, alebo s takouto možnosťou stretnúť? 200 rokov žiť nebudete. Takže preto apelujem na vás, naozaj poradte sa s vašimi vedúcimi, respektíve s tými ľuďmi, ktorí vás dnes sem pozvali. Nech vám vysvetlia trošku podrobnejšie, teraz nie je nejaký čas o tom veľa hovoriť, ale podrobnejšie, ako by sa to dalo najefektívnejšie a najlepšie pre vás. Toto sú možnosti, samozrejme aj treba na 6 mesiacov po $80, na 4 mesiace po $150. Zaplatíte spolu $600, máte 210 tisíc akcií. Rovná sa hodnota jedna akcia, $1. Netreba ani veľa rátať. Alebo dvojmesačná akcia, dvakrát po $500 a máte 400 tisíc akcií. Samozrejme, že je možnosť aj jednorázových nákupov, nemusíte si tie nákupy rozdeliť na nejaké časti, ale pokiaľ máte možnosť si zaplatiť jednorázovo, samozrejme aj táto možnosť tu je. Totižto v tejto etape, v ktorej sa spoločnosť Skyway nachádza, je to tá ranná etapa. Keď sa vydali, keď máme možnosť nakúpiť tieto predakcie, tieto IPO akcie za veľmi priaznivú cenu. V tejto kampani boli aj iné spoločnosti a veľmi úspešné spoločnosti. Ako Google, Apple, Boeing, Walmart, Microsoft, Alibaba. Ale vedel niekto z vás o tej kampani niektorej tejto spoločnosti? Aj ich akcie v týchto etapách, keď tie spoločnosti začínali, keď sa budoval Google, keď sa budoval Apple, oni tiež išli takouto formou kampane. Takže nie verejnou kampaňou. Áno, aj ich akcie mali centové hodnoty. Ale kto z nás o tom vedel?
Koľký z vás majú akcie v týchto spoločnostiach? Prihláste sa mi do četu, keď niekto je taký. Ja nemám takéto akcie. A pamätám sa na Google, keď prišiel na trh, že ako dlho trvalo Google, kým tie akcie sa začali dvíhať až potom. Teraz majú hodnotu okolo 615 dolárov. Už teraz ich nebudem kupovať. Ale vtedy by som si ich kúpil aspoň za 100 dolárov, keď som vedel, keď mali hodnotu niekoľko centov, alebo pod cent. Takže tie akcie skúpili samozrejme tie skupiny finančné, ktoré tieto spoločnosti podporovali. Teraz tu máme príležitosť. My mali, obyčajní, bežní ľudia, kúpiť akcie spoločnosti Skyway a uvidíme, keď sa pôjde na trh, na burzu, ako sa tie akcie budú dvíhať. To je podmienené so záujmom alebo nezáujmom o technológii. Ale tieto spoločnosti majú niečo spoločné, že priniesli niečo úplne nové. A takouto spoločnosťou je aj spoločnosť Skyway. Dokonca odborníci predpovedajú ešte vyššie prínosy u spoločnosti Skyway, ako boli prínosy v týchto spoločnostiach. Myslíte si, že bude žiadaná táto doprava novej generácie? Ja si myslím, že áno. Od toho sa budú odvíjať, že ako tie akcie, akú hodnotu budú mať tie akcie. Ja predpokladám, že po prechode na burzu tam bude prudký nárast. Ten nárast nepôjde do nekonečna, potom sa ustália. Ale za koľko peňazí ich máte možnosť teraz kúpiť? Za akú hodnotu? Za 0,005 centov. A keď narastú, lebo kapitalizácia sa odhaduje zhruba 1000% ročne, tu môžete vidieť nie 1000% kapitalizácie, 1000000% kapitalizácie za 10 rokov, za 15 rokov. Budú mať z toho vaši vnúci užitok? Ja si myslím, že budú. A budú radi, keď ich budete vedieť môcť podporovať? Ja si myslím, že budú radi. Čiže treba aj s takýmto prístupom alebo s takýmto zmýšľaním pristupovať týmto veciam a naozaj dobre si rozmyslieť, či áno alebo nie. Ja si myslím, že skôr áno a veľmi rýchlo, pokiaľ tá cena týchto akcií je taká, aká je. Toto bol ako posledný slajd mojej hlavnej prezentácie pre dnešok. Ja by som vám ešte chcel pripomenúť tú akciu, ktorá nás čaká v apríli, že máme možnosť vycestovať do Minska. Budeme hromadne vybavovať víza, čiže pokiaľ naozaj nemáte záujem, tak budem potrebovať menný zoznam tých ľudí, odfotené pasy, tú stranu, kde máte fotku, aby sme mohli hromadne požiadať o víza pre každého záujemcu. Odchádzať sa bude zrejme 22. apríla a návrat 24. alebo vo večerných hodinách alebo 25. To sa ešte dohodne aj podľa leteniek. Každý člen spoločnosti Skyway Capital, ktorý sa zúčastní tejto dvojdňovej, povedzme trojdňovej akcie v Minsku, tak bude mať refundované náklady na svoj akciový účet. To znamená, že z tých peňazí, ktoré minie na cestovanie či už lietadlom, vlakom, autobusom, autom a za ubytovanie dostane všetky výdavky, ktoré má refundované. Čiže posledný deň registrácie na akciu 4. apríla, najneskorší príjem platby za účasť na akcii 15 dolárov 11. apríla. To znamená, že vy máte možnosť si vyplniť na svojich stránkach prihlasovací formulár, kde za túto akciu sa platí 15 dolárov, čiže musíte mať týchto 15 dolárov buď na hlavnom účte, alebo na bonusovom účte. Samozrejme, že budeme tam vysádzať stromky, takže pozrite si tie balíčky, kde sú tie vetvičky. To znamená, že aj zakúpením jedného balíčka a splatením jednej splátky už sa budete môcť zúčastniť
výsadby stromů v ekotechnoparku, kde nás budou odvázat z Minska autobusy. V případě, keď si pozvete kamarátov, ktorí nie sú členmi spoločnosti SkyWay Capital, alebo rodinných príslušníkov, manželku, manžela, priateľa, priateľku, môžete, samozrejme, len budete musieť za nich zaplatiť cez váš účet. O tých cestovných nákladoch som hovoril, čiže to je na dnes odo mňa naozaj všetko. Ja vám prajem pekné prežitie veľkonočných sviatkov, dievčatám prajem veľa vody, chlapcom dobré šibanie a samozrejme v nedelu máme tiež webinár, máme technický webinár, je sviatok, tak vás žiadam o podporu, prihláste sa, aby som tu náhodou nebol sám, aby som neprednášal sám sebe. Čiže povedzte aj vašim ďalším kolegom, dneska tá účasť je trošku slabšia, ako zvykne byť. Chápem, veľa ľudí cestuje, ale v nedeľu tiež bude o 17. hodine technický webinár. Tak si urobte hodinku čas, preberieme technické veci, preberieme nový marketing, ktorý máme k dispozícii. Takže samozrejme budem rád, keď vás budem môcť uvítať. Čakám v čete, pokiaľ máte nejaké otázky, ľudne mi ich tam môžete napísať. A pokiaľ viem, pokiaľ budem vedieť, tak vám na ne odpoviem. Samozrejme, že hneď po webinári tá skupina v Čechách okolo pána Milana Karamana, okolo Tondy, Fedoriáka a ostatných, okamžite máme po skončení webinára Skype s tým ostatným potom okolo pol deviatej, o deviatej. Takže pokiaľ nie sú otázky, nemáte otázky dneska na mňa? Televízie noviny už skončili. Neviem, aký film teraz začína. A pokiaľ nie sú otázky, tak vám ešte raz ďakujem za účasť. Prajem krásne prežitie sviatkov, ktoré nás čakajú. No a v nedeľu a potom samozrejme nasledujúci týždeň, útorok, sa stretneme znovu. Všetko dobré, majte sa dobre. Thank you.